V Nitre verilo 4000 divákov v hodnotné predstavenie. Domácim sa splnilo, ale nebolo to také jednoduché. Na ťažkom teréne boli Nitrania aktívnejší i dôraznejší. Prvý trafil po tejto akcii, i keď len tyč a Rabušica, Lednický. Potom putovala lopta od Dekíša cez Hypa a Majoroša ku Gundovi. Mladoženáč však netrafil. V 12. minúte zahral priamy kop Dekíš, do 16. vletel Gunda, rýchlo sa zorientoval a Rabušica prekonal. Aj takéto sú futbalové fragmenty. Brnenská rozhorčená pantomíma, nitrianská oslavná jednoaktovka. A ešte raz Gundov vlastný svadobný darček s gólovou stuhou. Jarábkovi zverenci pokračovali vo svojom uvoľnenom radostnom vystúpení podporenom technikou, prihrávkou i rýchlosťou. Nevedeli si však už spomenúť na presné zakončenie. A šepkárske búdky na štadiónoch ešte nemáme. To Vrábel zaváhal a o chvíľu aj brankár Rabušic. Ibaže Majoroš narysoval priamy kop rovno do tyče. Radosť zostávala naďalej na domácich kopačkách, no i nepresnosť v koncovke, ako v tomto prípade u Bochnoviča. V piatok ste sa ženili, dať gól, to bola prvá nomová manželská úloha vašej polovičky? No, asi nie, ale som rád, že som dal gól a dúfam, že to udržíme aj v druhom polčase a že si vyčasíme. Skúste ešte, nechoďte preč od nás, ešte budete mať dosť času si oddychnúť. Ako padol ten gól, popíšte ho. Tak bola to trmá vrma 16. Ako zvyčajne som sa zapletol a len som si posunul loptu a vystrelil. Dobre, máte to dobre rozohraté. Čo do druhého polčasu, ako to vidíte? No dúfam, že to udržíme tento výsledok a budeme sa snažiť ešte pridať nejaký ten gólik. Slnko akoby zapadalo nad výbornými brnenskými výkonmi v jeseni. V prvom polčase mohlo Brno inkasovať viac, ale po prestávke len dresy pripomínali, že hrá to isté mužstvo. Po tomto rohovom kope Svobodu Maléš trafil brvno Ondruškovej brány a po ďalšej akcii sa to isté podarilo aj Wagnerovi. V tejto časti stretnutia pod Zoborom akoby domáci stratili svoj part. To bolo Wagnerovo brvno. Našli ho až štvrť hodinu pred koncom v ukážke Vrábla a strieľajúceho Barboríka. Tu je Barboríková strela. Domáci potom opäť prevzali hlavné role a Nitrička ako za starých čias bavila svojich verných v hľadisku. V závere aktívny Vrábel prekvapil Rabušica, ale na tomto mieste v scenári gól ešte nefiguroval, takže Nitrania s loptou vycúvali, aby sa nadýchli k rozhodujúcej scéne. Tomášek v nej precvičil Maléža a Lednický opáčil, ako sa triafa prázdna brána. 2-0, keď dokonca chýbali 3 minútky. Myslím, že to bola taká celkom pekná akcia. Robo Tomášek sa tam dostal po ľavej strane a ja som tam stál asi 3 metre pred bránou, on to tam nacentroval a to už ja si myslím, že nebol veľký problém dopraviť do brány. Nitra zdolala Brno 2-0 a to sa divákom rátalo. V prvom polčase sa zdalo, že hrá iná Nitra ako v tej prvej časti druhého polčasu.